Vyhnanství není odchod. Vyhnanství je, když odchází všechno, v co člověk věřil. Vyhnanství je, když se nemůžeš přiblížit, nemůžeš se dotknout, stát ve dveřích do života a nemoct vejít. Je to další díl série Programujeme Zety. Další díl podserie jménem Vakata slovenský. Vakata je to stránka, ktorá sa venuje JavaScriptu a ukazuje nám, ako počítač spracováva JavaScriptový program. Sme v kapitole deklarácia objektu. Pozrieme si najskôr teóriu. Tá teória bude o už spomenutej deklarácii objektu a aj o deklarácii vložených objektov. V tomto cvičení sa stretneme s novým typom výrazu a ten výraz sa volá literál objektu. Všetky literály objektu začínajú s ľavou, množinovou alebo kučeravou zátvorkou a končia s pravou kučeravou zátvorkou. Máme tu 13 literálov objektu v tomto programe. Dokážeš ich spočítať? Takže tu je prvý, druhý, tretí a tu je vnorený. Štvrtý, vonkajší piaty. Tu sú vnorené 2, 6, 7, 8, to je vonkajší, 9, 10, 11, 12 a prázdny objekt 13. Takže naozaj je ich 13. Medzi tými kučravými množinovými zátvorkami sa môže a väčšinou sa aj objavuje vzor, ktorý sa stále opakuje a ten vzor je meno a za tým menom nasleduje dvojbodka. A za dvojbodkou nasleduje nejaký výraz. Môže to byť aj obyčajná primitívna hodnota. Alebo aj ďalší objekt. A ak tam máme tých dvojic meno hodnota, to meno sa bude volať vlastnosť, tak je názov premennej vlastne v objektu, tak tie dvojice sú poddelované čiarkou. Prvá dvojica, druhá dvojica a tu je tá čiarka. Dvojica vlastnosť hodnota, ďalšia dvojica vlastnosť hodnota a medzi nimi čiarka. Môže sa stať, že nemáme ten opakujúci sa vzor, ako je to na riadku 1, vtedy máme prázdny objekt. Dajme sa do riešenia týchto príkladov. Na prvom riadku vidíme deklaráciu premennej, pretože je tu kľúčové slovo let na pravej strane od toho operátora priradenia vidíme literál objektu. Prvou úlohou je teda vytvoriť tento objekt. Takže klikneme na toto tlačidlo alebo stlačíme O. To nám určuje tá zátvorka a skratka. A tu vytvoríme prázdny objekt. A až potom k tomu objektu priradíme tú premennú. Meno premennej je x. A teraz urobíme odkaz, referenciu z tej premennej na ten objekt. Keď sme mali primitívne hodnoty, tak sme ich zadávali priamo do tejto časti. Keď máme objekty, tak zadávame odkaz, referenciu na ten objekt. A vždy začíname s vytvorením objektu. Keď ten objekt máme vytvorený, až potom prídeme na ten objekt tú referenciu.
druhý riadok, to je podobné, ale teraz už tu máme tú dvojicu. Vlastnosť, dvojbodka, hodnota. Ako sme to urobili v predchádzajúcom príklade, tak to urobíme aj teraz. Najskôr vytvoríme ten objekt a až potom na ten objekt vytvoríme referenciu. Takže klikneme na to tlačidlo, máme prázdny objekt. V tom objekte máme vlastnosť x. No a teraz pridáme k tej vlastnosti x, čo vlastne premenná v objekte, hodnotu, primitívnu hodnotu číslo 3. Vidíme, že čísla sú označené zelenou farbou, aj reťazce zelenou farbou. Takže pridáme tam tú trojku, nastav primitívnu hodnotu 3. Objekt máme vytvorený, teraz vytvoríme premennú a nastavíme referenciu. A označíme, že referenciu na čo? Riadok 3 je podobný ako riadok 2, ale aj na pravej strane od tej dvojbodky je premenná. To už vidíme na prvý pohľad, je to čierna farba. Nie je to ani číslo, ani reťazec. Preto používame pri texte uvodzovky, aby sme to odlíšili od premennej. Keby neboli tie uvodzovky, by sme nevedeli, že či chceme napísať slovo Jack, alebo je to meno nejakej premennej. Takže, ako v predchádzajúcich riadkoch, najskôr vytvoríme prázdny objekt. Klikneme na to tlačidlo, alebo stlačíme na klávesnici písmeno O. Máme prázdny objekt. Teraz pridáme vlastnosť toho objektu. Vlastnosť je z. Takže klikneme, dáme meno vlastnosti z. Hodnotou je hodnota premenné x. A hodnotou premenné x je vlastne odkaz na tento prázdny objekt. Takže aj táto hodnota musí ukazovať na ten prázdny objekt. No, našli sme tu vlastnosť x, premennú x. A vidíme, že tá premenná x ukazuje na ten prázdny objekt, tak aj naša vlastnosť z musí ukazovať na ten prázdny objekt. Takže klikneme tam a nenastavíme primitívnu hodnotu, ale referenciu. A určíme destináciu, čiže cieľ tej referencie. A teraz, keď už máme všetko pripravené, až teraz vytvoríme, deklarujeme tú premennú k. Premenná k a nastavujeme referenciu. Referenciu na ten objekt. Takže prvé tri úlohy máme urobené. Ideme na riadok 4. Tam máme literál objektu a vo vnútri toho literálu objektu je ďalší literál, toto. A vždy ten objekt, ktorý je najviac vo vnútri, sa vyhodnocuje ako prvý. Takže najskôr budeme vytvárať tento objekt, potom vytvoríme tento objekt a až nakoniec vytvoríme premennú A a odkaz referenciu na ten objekt. Takže vytvárame objekt, vytvárame tam vlastnosť C a hodnotou je primitívna hodnota 5. Takže ten vnútorný objekt, tento objekt máme vytvorený. Teraz ideme vytvárať ten vonkajší objekt s vlastnosťou B a hodnotou tej vlastnosti je tento celý objekt.
Takže ideme vytvárať ten vonkajší objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť B a odkaz na ten objekt, ktorý má vlastnosť C s primitívnou hodnotou 5. Takže už máme toto vytvorené. A teraz ideme vytvoriť tú premennú. Premennú menom A a pridáme referenciu, odkaz na ten náš objekt. Že tu máme také zreťazenie. Na riadku 5 máme dva vnútorné objekty. V tomto prípade postupujeme tak, ako je to pri čítaní v našej kultúre. Je 18 hodín. Slava doprava. Najskôr vytvoríme tento objekt, potom vytvoríme tento objekt a potom vytvoríme ten vonkajší objekt. S vlastnosťami A, hodnotou tej vlastnosti je tento objekt, s vlastnosťou D, hodnotou tej vlastnosti je tento objekt. Takže ideme vytvárať najskôr ten objekt, ktorý je vo vnútri, tento C10. Takže nový objekt, vlastnosť C a primitívna číselná hodnota 10. Máme vytvorený tento objekt. Teraz vytvoríme tento objekt, ktorý je napravo. Takže prázdny objekt, vlastnosť E a primitívna hodnota, číselná hodnota 5. Teraz ideme vytvoriť tento objekt. Takže objekt, vlastnosť A, tá bude ukazovať na ten objekt C10, referencia, vlastnosť D a tá bude ukazovať na tento objekt. Vidíme, že už to ide mimo obrazovku. Ešte vytvoríme tú premennú a odkaz na ten náš objekt. Tak aby sa nám to zmestilo, budem musieť zmenšiť priblíženie. Idem na 150. Potom to ešte, ak bude treba, zmenším ďalej. Dúfam, že to bude vidieť aj na tabletoch. Pokračujeme ďalej. Riadok 6. Tu máme objekt s dvomi vlastnosťami A a B. Takže najskôr vytvoríme objekt. Zatiaľ je to prázdny objekt. Teraz pridáme vlastnosť A. A vlastnosť A ukazuje na premennú B a premenná B je tento celý objekt. Takže môžeme ísť ďalej. Premenná B je tu. Takže musíme dať referenciu na tento objekt B. Takže nastav referenciu. Cieľ referencie je objekt B. To je tá prvá vlastnosť a jej hodnota. Teraz vlastnosť B pôjde. A hodnotou je premenná A, čo je tiež objekt. Takže dáme referenciu na ten objekt. No a nakoniec si vytvoríme premennú C a dáme referenciu na ten objekt. Už to začína byť zložitejšie, ale keď si dáte pozor, tak nie je to až také ťažké.
objekt na riadku 7, jeho zápis bol rozdelený na viacej riadkov. To len kvôli čitateľnosti. Kľudne by to mohlo byť tak, ako to bolo na riadkoch 1 a 6, to znamená v jednom riadku. Tak toto delíme, aby sme to ľahšie mohli čítať. Takže keď sa na to pozrieme, máme tu objekt, začína tu, končí tu. A v tom objekte sa nachádza tento objekt. A potom obyčajná vlastnosť. A v tomto objekte sa nachádzajú dva objekty. Prvý objekt a druhý objekt. Vždy sa začína znútra. Tieto dva objekty sú na rovnakej úrovne, tak začneme zľava doprava. To znamená, najskôr si vytvoríme tento objekt a potom tento prázdny. Takže vytvárame prázdny objekt, vlastnosť prvý, alebo to bude vlastne krstné meno Jack Jakub, to je primitívny reťazec. Potom druhá vlastnosť bude priezvisko Kováč Smith, to je tiež primitívna vlastnosť. Vytvoríme ďalší objekt, ten je prázdny. Už vidíme, že sa nám to nezmestí ani takto, tak dám 100%. Bude to dosť malé, ale nedá sa nič robiť. Pokračujeme ďalej. Teraz vytvoríme literál objektu, tohto objektu. A ten má vlastnosti meno. Hodnotou tej vlastnosti je tento objekt a vlastnosť adresa s touto hodnotou, čiže s referenciou na tento objekt a s referenciou na tento objekt. Tak ukážeme si to, tak vytvoríme opäť ďalší prázdny objekt. Prvou vlastnosťou to vytvoríme asi až v ďalšej časti, vlastnosť meno. Meno a hodnotou bude referencia na ten objekt s menom Jakub, s krstným menom Jakub a priezviskom Kovač. Takže dáme tu referenciu na ten objekt. Tým máme vlastnosť meno, ešte nám chýba vlastnosť adresa s referenciou na tento objekt, na ten prázdny objekt. Takže adresa a referencia na prázdny objekt. No a už nám zostáva iba vytvoriť ten celkový objekt. Ten má vlastnosť osoba a vlastnosť vek. Takže nový objekt. Pridáme tie vlastnosti a referencie. Takže vlastnosť osoba a referencia na objekt s vlastnosťami meno a adresa. A potom vek. Tam to bude jednoduché. Tam nastavíme iba primitívnu číselnú hodnotu 25. A ešte vytvoríme tú premennú J. A nastavíme referenciu na ten objekt. Takže máme ukončenú teóriu. Je na čase rozlúčiť sa. Majte sa a teším sa na vás pri ďalšej kapitole, kde si túto už zložitejšiu kapitolu precvičíme.